Chápem, že je predvianočný čas a všetci sa idú zošalieť, že darčeky a predaj a neviem čo. A ja mám zase robiť ďalšie predajné video na kúpu darčeku, kúpu poukážok. Pozri, ak chceš darček, choď na stránku www.chameleoniasparfum.com. Ja viem, že je to strašne dlhé, takže si choď na bio a tam si to odklikni, nemusíš nič vypisovať, dobre? Tam si daj e-shop a nájdeš tam krásne darčeky, prírodné vône, interiérové vône. Ak to není to, čo by si chcel, pre darčekové poukážky mi napíš rovno do správy parfémová diagnostika, ňucháme tam jazmíny, ilangy, rúže, pačuly, čokoládové pačuly z rôznych častí sveta. Každé je iné. Predstav si to parfémovú diagnostiku ako ochutnávku vína. Ideš, zaplatíš si ochutnávku vína, ochutnávku šampanského, tak tuto máš 30 rôznych druhov vôní, emócií, ktoré ti to dá. Sú to čisto prírodné vône, prírody, tak kde to vzniklo. Mám tam, že rum z Martiniku, z ktorého je vyrobená parfémová esencia. Prírodná, hej, vyextrahovaná. Sú tam fakt všelijaké paradičky. Napíš mi do správy, poukážku spravíme. Osobný parfém, trošku väčšia investícia, ale osobný parfém, hej, namiešanie osobného parfému presne na teba, na toho, koho chceš obdarovať. Dobre, toto všetko máme. Sú Vianoce, ale zase nemusíme sa úplne že zblázniť. Pozri sa, vonku nevyšlo slnko, už asi pol roka mám pocit, reálne asi 2 týždne. Táto hmla, lenže táto hmla je strašne inšpirujúca. Ja už nechcem teraz robiť ďalšie predajné video. Vieš, čo chcem robiť? Táto hmla ma totálne inšpiruje spraviť parfém, že napríklad Midnight Rose, rúža, taká tmavá rúža, ťažšia, zasadená v nejakom labdanum, ťažká animálna vôňa. Parfémová diagnostika, máme tam, že labdanum, Španielsko labdanum, Francúzsko labdanum, Egypt. Potom tam je labdanum, ktoré sa nazýva ambra, ktoré pachne ako prasacia farma, lenže to keď dáš do parfému, samozrejme v primeranom množstve, to je neskutočné. Táto ambra s tou ružou, prevoňané, presladené vanilkou, pravou vanilkou z Madagaskaru, ktorá bude extrahovaná z CO2, čiže tam budú úplne iba tie vrchné ľahké tóny, to labdanum to úplne priťaží. Teraz tam dáš tú rúžu, ktorá nebude tá lahučká rúža, taká veselá, že dievčatko šípková rúženka, ale taká zrelá, plodná žena, šťavnatá, akože kypra, mega, ovocná. Tie džemové aspekty, to sa zmieša s tým labdanom. A teraz počúvaj, mám tam, že káva arabika, ktorá je buď ako absolút, alebo s CO2 destiláciou. Teraz toto nejako správne namiešať v dobrom pomere, tá káva tam pridá takú zemitú, no proste káva, chápeš? Ale v tom absolúte je taká zemitá, taká ponurá, ale v tej CO2 destilácii je tá káva, také úplne tie ľahké tóny. To sa s tou vanilkou, s tou ambrou prepojí a teraz tú rúžu tam dáme tak do popredia. Taký košíček. Rúža s kávou, Midnight Rose. Na tomto chcem pracovať. Nie, že sa ideš zblázniť, piec, upratovať, neviem čo, už stačilo. Už sme si to dosť odkrútili, ešte aj tak pred Vianocami budeš trochu upratovať a budeš chystať a jedlo a neviem čo. Vnímajme, cíťme, težme sa zo života. Stačilo tejto naháňačky. Poďme trošku cítiť, trošku vnímať, vychutnaj si veci, uži si prítomnosť ľudí, partnera, detí, rozprávajme sa, vnímajme, čuchajme, čo nám to dá. Ja chcem teraz pracovať na Midnight Rose, rúža s tou kávou, prepojená s tou ambrou, nejaký ten živočíšno, šťavnato plodný aspekt dodať do polnočnej rúže. Na tomto chcem pracovať. Hmla, tma, občas tie svetielka, a taká úplná rafinovanosť a tak odpodlaj, taká ozajstnosť a totálna ženskosť. Ja to tu už balím, už dosť bolo reči, ja idem ňuchať. Čaute.